Ja by som rovno začal modlitbou. Oče, jedine Ty vieš povedať človeku to, čo potrebuje počuť. A ja sa tak modlím, aby si skrze svojho ducha hovoril ku každému to, čo potrebuje počuť, pretože život je v Tvojich slovách. Amen. Chcel by som dnešné ráno alebo do obede hovoriť o... Mám dokonca aj prezentáciu prvýkrát v živote na kázni. Není to veľmi môj štýl, ale no dobre. Väčšinou, keby ste poznali, jak ja si robím kázne, tak by ste nikdy nedovali kázať. Ale som tu, no. Ale nie je to o mne, takže ja si na tom stojím. A chcem hovoriť vlastne o tom, že nie je možné žiť víťazstvo, ako nežijeme v duchu. A je to taká abstraktná a až mystická téma, že sa nám zdá neuchopiteľná, pardon. Ale uvedomil som si, že videl som za svojho života dosť veľa ľudí, ktorí začali dobre a odpadli. A keď takto pozeráte na životy iných ľudí, tak skúmate, prečo sa deje, prečo niekto uverí v Boha a potom absolútne je vlážny alebo vôbec s Bohom nechce mať nič spoločné. A verím, že je jednou z hlavných príčin, prečo ľudia nekráčajú s Bohom ďalej, je, že nežijú v duchu. A text alebo kázeň by som založil na tomto slove z 2. Korinským 5, 16 až 18. 16. až 18. verš. Takže nepoznáme odteraz nikoho podľa tela. Ak sme Krista aj poznali podľa tela, teraz ho už nepoznáme. Preto ak je niekto v Kristu, je nové stvorenie. Staré veci sa pominuli a hľa nastali nové. A to všetko je z Boha, ktorý nás zmieril so sebou v Kristovi a zveril nám službu zmierenia. Je to možno taký text písma, ktorý neviem, či všetci až tak hlboko poznáme, najmä ten začiatok, že teraz odteraz nepoznáme nikoho podľa tela. Ak sme Krista aj poznali podľa tela, teraz ho už nepoznáme. Zaujímavý výrok, že ak sme aj Krista poznali podľa tela, odteraz ho už nepoznáme. Pavel tu píše ľuďom, ktorí jednoducho zažili Ježiša v tele. Poznali ho, ako žil na tejto zemi, ako učiteľ a tak ďalej. A dokonca on im hovorí, že dokonca teraz už ani jeho Ježiša nepoznáme podľa tela, čo je zaujímavý výrok. A určite poznáte, kto bol Ježišovi najbližší učeník podľa Biblie. Bol to Ján. Ján bol ten, ktorý bol Ježišovi na hrudi, keď mali poslednú večeru a keď potrebovali zistiť, že kto je jeho zradca, tak sa dokonca Peter, od ktorého je daný pápežský úrad, údajne, prihovoril k Jánovi, aby Ján zistil, že kto je teda zradca. A v zjavení Jána jednoducho čítame o tom, že na konci svojho života mal Ján zjavenie na ostrove Patmos. V zjavení Jána 1. kapitola, kde je napísané zjavenie Ježiša Krista, ktoré dal Boh Jánovi. A Ján proste v tom zjavení stretol pána Ježiša a opisuje ho. Uprostred nich videl som niekoho podobného synovi človeka, oblečeného do plášťa, opasaného zlatým pásom na prsiach. Hlavu a vlasy mal biela ako vlna, ako sneh, oči mal ako ohnivý plameň, nohy podobné lesklému kovu, rozžravenému v peci a hlas ako húčanie mnohých vôd. 17. verš hovorí, keď som ho uzrel, padol som k nohám ako mŕtvy. Vždycky, keď som si čítal zjavenie Jána, ma zastavilo, že prečo Ján, ktorý poznal pána Ježiša, vôbec nebol žiadny hriešnik, dokonca dostal to zjavenie, pretože hlasal evanjelium, keď stretol pána na ostrove Patmos, tak padol na zem. A je to preto, že to, čo videl v tom zjavení, bolo do veľkej miery odlišné od toho, čo zažíval. A bolo to preto, lebo zrazu poznal, že kto je pán Ježiš v pravde. Poznal, že majster, ktorého nasledoval 3,5 roka,
z diaľky ani nebol tým, kým v skutočnosti bol, že mal nejaké vedomostné poznanie, že je Mesiáš, Syn Boží, ale nevedel, kým Ježiš, kto je jeho pravá identita. Kto je práve ja, Ježiša Krista, zistil až cez zjavenie. A jednoducho zjavenie je tak dôležité, že bez neho nemôžeš poznať podstatu alebo pravdu. Nezistíš pravdu bez zjavenie. Nedá sa to. Kým fakty môžeš poznať povrchne, podstatu potrebuješ poznať cez zjavenie. Preto Pavel opakovane hovorí, že duchovné veci môžete posudzovať len duchovne a že to slovo o kríži je bláznovstvom pre múdrych tohto veku a tak ďalej. A keď si ľudia čítajú Bibliu, dokonca aj diabol pozná Bibliu, ale nedáva mu zmysel, pretože on ju nemá zjavenú. On jej nerozumie. Neviem, či sa vám stalo, že čítate si Bibliu a jednoducho nerozumiete. Mne sa to deje. Ja veľa vecí vám dodnes nerozumiem. Ale uvedomil som si, že pokiaľ Pán niečo nezjaví, tak to nemôžeme poznať. Zjavenie bolo niečo, čo mal človek a Adam už od začiatku. Dlho som nerozumel tomu, prečo bol hriech jesť z ovocia stromu poznania dobra a zla. Či Boh nám upiera poznanie? Nechce Boh, aby sme poznali veci? Chce Boh, aby sme boli úplne vymletí a dutí, keď to tak poviem? A to nie je to, prečo Adam vôbec nebol hlúpy. Adam bol veľmi múdry. A jeho múdrosť bola priamo od Boha. Keď Boh dal Adamovi úlohu, aby pomenoval všetky zvieratá, tak Adam vedel pomenovať zviera a vedel pomenovať zviera a pomenoval ho podľa podstaty, ktorú to zviera malo. Pretože Adam v raji fungoval na báze zjavenia. On mal zjavenie, ale keď sa rozhodol jesť z ovocia stromu poznania dobrá a zla, tak sklzol zo zjavenia do roviny poznania. A zrazu začal poznávať veci len povrchne. Pretože skutočnú pravdu môžete poznať len, keď je vám zjavená Bohom. A odvtedy sa začalo to, s čím ľudstvo zápasí a to, že žijeme už, že poznávame len čiastočne, hovorí Pavel. Že my nepoznáme, preto nemôžeme nič ani súdiť predčasne, pretože my to nemáme zjavené, len Boh bude skúmať hĺbky srdca, keď bude súdiť ľudí. A ako preto Biblia hovorí, že nesúďte. Že my nepoznáme toho človeka, my nepoznáme, vôbec nemáme právo vyriekať súdy, čo kresťania sú v tom veľmi dobrí. A pritom Biblia nám jasne hovorí, že nesúďte. Aj keď vám sa zdá, že poznáte všetku vonkajšiu materiu alebo všetky vonkajšie okolnosti, vy nepoznáte nič podstatné. A Pán to povedal už prorokovi Samuelovi, že človek hľadí na to, čo vidí, ale ja hľadím na srdce. A je to niečo, čo je veľmi dôležité a čo bolo dôležité aj pre prvú cirkev, pretože už Pavel sa modlil v liste Efeským, aby Boh dal cirkvi ducha múdrosti a zjavenia v poznaní jeho. Je to jedna z mála modlitieb, ktorú sa Pavel modlí a sú zaznamenané v písme a proste, keď je niečo, vyslovene máte modlitbu zaznamenanú v Biblii, tak má svoj význam a má svoj zmysel. Že prečo sa Pavel, keď sa modlí za cirkev v Efeze, sa modlí, aby im Boh dal ducha múdrosti a zjavenia v poznaní Boha. Jeho je Boha. Aby Boh otvoril oči ich srdca, aby videli nádej, do ktorej ich povolal, bohatstvo slávneho dedičstva a pre nesmiernu veľkosť jeho moci, ktorá pôsobí v nich tak, ako veria. Zrazu si Pavel uvedomil, že cirkev v Efeze vôbec nebola na tom zle, ale napriek tomu je potrebné, aby išla ďalej. A išla ďalej cez to, že jej veci budú zjavované. My ako kresťania nemôžeme žiť len na báze, keď Pán Ježiš konfrontoval farizejov a zákonníkov, tak im povedal, že skúmate písma a myslíte si, že život máte v nich, ale toho, o kom písma svedčia, nepoznáte. A je to veľká výstraha, že my môžeme poznať Bibliu na spameň zľava sprava a vôbec nemusíme rozumieť tomu, o čom Biblia je. Je to výstraha pre každého jedného z nás a vlastne my by sme nikdy nemali Bibliu skúmať intelektuálne. Ale mali by sme prísť pred Boha a povedať mu, že nech nám otvorí oči, aby sme rozumeli. Tak ako keď išli učeníci
po smrti pána Ježiša do Emaus a boli smutní a pán Ježiš sa s nimi stretol, ale ho nepoznali. A on im vykladal z písma, že toto všetko sa muselo stať, aby sa naplnili písma. A na konci je napísané, že a potom im otvoril rozum a oni porozumeli písmam a sa im stratil. Zvláštne je, že až keď im otvoril rozum, tak zrazu začali rozumieť, že prečo Ježiš musel zomrieť. A ja vás tak všetkých chcem pozvať vrátane seba, že my potrebujeme mať veci zjavené od Boha. Musíme mať zjavenia od Boha, pretože keď ja na konci svojho života, a skutočne to bol apoštol, ktorý urobil veľa vecí pre Boha, ale ešte na konci života prijal najväčšie zjavenie o Ježišovi. Dá sa stále rásť. Ak niekto je tu a myslí si, že už má všetko poznanie, môžeš mať všetko poznanie, ale potrebuješ zjavenie. A len cez zjavenie môžeš pochopiť pravdu o tebe. Len cez zjavenie môžeš pochopiť pravdu o tom, kto si. A všetci viete, že máme tri zložky, telo, duša, duch. Hovorí o tom aj Biblia, 1. list Timotea, 5. kapitola. Pavel sa modlí, aby Boh zachoval neporušeného ducha, dušu a telo, bez úhony. Čiže máme tri zložky a väčšina ľudí, neveriaci ľudia tiež veria, že majú telo a dušu. Proste vedia, že majú telo, proste to sa dá pozrieť. Máte dušu, pretože tá sa dá cítiť. Ale čo s duchom? Alebo že z čoho žiješ ty? Čo je najdôležitejšie pre teba? Pre mnohé ženy je ich telo najdôležitejšie. Ako vyzerajú, sú ochotné do toho investovať, ďakujem, veľké peniaze. A skrašľujú sa a ich práve ja má byť ich telo. Ale nie je to tak. Rovnako aj muži investujú veľa do toho, aby mali svaly. A všetci, čo ste chodili a do posilky, tak zistíte, že to je až filozofia pre ľudí, ktorí tým žijú. Že dokonca aj Schwarzenegger to povedal, že to nie je len o cvičení, ale je to o niečom viac, je to životný štýl. Tuším, že to bol Schwarzenegger. Ale podstata je, že sú ľudia, ktorí sú ochotní spávať, pravidelne jesť konkrétne veci, len aby ich telo prosperovalo, aby dobre vyzerali. Potom sú ľudia, ktorí idú hlbšie a uvedomujú si, že majú aj nejaké city, majú aj intelekt, majú aj nejakú vôľu a investujú do toho. Investujú do vzdelania, investujú do seba poznávania, seba realizácie a do všetkých týchto techník a identifikujú sa cez dušu. Identifikujú sa, a to je väčšina, a práve že v takých letnično-charizmatických zborov je toto jedna z najväčších víziev, že keď sa spýtame človeka, ako sa má, tak vlastne my väčšinou odpovedáme, že ako sa cítime, že? Ako sa máš, dobre, zle a tak ďalej. Bude to napojené na to, že fyzicky som chorý, tak sa mám zle, alebo emocionálne, duševne sa mám zle. A potom nás Biblia učí, aj tuto častokrát počujete, že radujte sa, chváľte Boha, aj keď vám nie je dobre, nie je vám ľahko, aj keď máte fyzické problémy, aj keď máte duševné výzvy. A príde nám to ako také pokrytectvo, že teraz mám chváliť Boha, veď sa na to, že bol by som pokrytec, jednoducho, keby som ja teraz chválil Boha, som pokrytec. Pretože to necítim. Ja by som poprel to, kto som, keby som išiel a mal chváliť Boha teraz. Alebo proste mal by som sa modliť teraz a vôbec sa mi nechce, sa na to necítim. Rozumiete, kam smerujem? A je to preto, že veríme tomu, že naše práve ja je to podľa toho, čo, po čom konáme. Ak jednoducho moje práve ja je moja duša, tak jednoducho žijem z duše. Chválim pána, keď to cítim, nechválim, keď ho necítim. Počas chvál sa zameriam na to, či cítim, necítim. Počas modlitby sa zameriam na to, čo prežívam. Chce, nechce, idem, neidem. Ale je to veľmi, veľmi nebezpečné takto žiť. Pretože naše pravé ja nie je naša duša ani naše telo, pretože naše telo tu zanecháme. Naše telo tu ostane. Ak si niekto myslí, že v tomto tele vstúpi do neba, tak nevstúpi.
Pretože Biblia hovorí, že musí smrteľné si obliecť nesmrteľnosť. Rovnako ani duša v stave, v ktorom ju máme, do neba vísť nemôže. Lebo to by bola katastrofa, keď sme boli s touto našou dušou v nebi. Si to viete predstaviť? Navždy žiť v týchto stavoch emocionálnej nestability a to by nebolo nebo. A čo je vlastne to nové stvorenie, o ktorom hovorí 2. Korinským? Všetci poznáme ten text, že ak sa niekto narodil, ak sa niekto znovu zrodil, je nové stvorenie. Ale čo je to nové stvorenie? Čo sa stalo pri znovu zrodení? Zmenilo sa vaše telo? Zrazu ste schudli, pribrali, zmenili pohlavie alebo sa vám zmenila farba vlasov? Nič z toho sa nestalo pri znovu zrodení. Dokonca ani vaša duša sa nezmenila. Väčšina z nás pravdepodobne zažila pri tom stretnutí s Bohom niečo, nejaký pocit, ale ten pocit nám nevydržal. Žiaľ, je to tak, že alebo častokrát, zatiaľ, čo som sa ja stretol, a to bolo 100% prípadov, že každý pri znovuzrodení a po znovuzrodení, tu hovorím, že lietal s Bohom, proste všetko je úžasné, človek má chuť byť s Bohom, Boh k nemu hovorí, prežíva Božiu prítomnosť, prežíva Božiu lásku, ale nepoznám ani jedného človeka, ktorý by mu to ostalo. Ani jedného. Ak poznáte človeka, ktorý po znovuzrodení prežíva vždy to isté s Bohom a proste prežíva jeho lásku tak, ako ju prežil pri tom, tak ma predstavte. Zoznámte ma s ním, ale ja nepoznám takéhoto človeka. A zrazu sa stane, že niečo prežívame s Bohom, znovu zrodíme sa, prežívame jeho lásku a potom, ako keby niekto vypol Božiu prítomnosť, neviem, či sa vám to stalo, že jednoducho ho vôbec neprežívate. Ak ste sa predtým modlili a úplne ste prežívali, že Boh vás počuje a bolo vám dobre, zrazu sa modlite a máte pocit, že to končí na strope. A pýtate sa, že prečo? Že čo som urobil zle? Že kde je problém? Boh ma už asi nemá rád. Asi zistil, že nie som až taký dobrý. Možno, že si myslel pred znovuzrodením, že vedel, že som hriešník a nič odo mňa nečakal, ale po znovuzrodení odo mňa čaká, že ja už nikdy nezreším. A dostávame sa do bodu, prečo veľmi veľa ľudí odpadlo od Boha. Pretože prestali prežívať jeho lásku. A neviem, či to je niečo, čo vás trápi alebo trápilo v živote, ale mňa to veľmi trápilo, že potom ako to je so všetkým a či som ešte znovu zrodený alebo či som to stratil niekde po ceste a čo som urobil, či je Boh na mňa nahnevaný, keď ja už neprežívam, že ma miluje. A rovnako sa niekto, svedčíte o Bohu, niekto sa znovu zrodí a vy vidíte, že má to, čo mal vy. Čo ste mali vy. A zrazu už to nemáte a on to má a je super žehnať mu, aby to mal viac, ale niečo vo vás hovorí, že ja to chcem. A ten človek, môžete mu povedať, že príde obdobie, keď o to príde. On nie, nie, nepríde mu to nikdy. A príde. A čo potom? A potom to vidíte v ďalšom a v ďalšom a v ďalšom. A prečo to vlastne Boh robí? Čo nás vlastne on namotáva? Proste dá sa vám prežiť a potom už až nie tak. A čo on tým sleduje? Lebo niečo zrejme tým sleduje. A verím, že to, čo Boh sleduje, je, že nás berie hlbšie. A nám ukazuje, že super, že do znovuzrodenia si bol telo, duša, ale po znovuzrodení si duch, ktorý má dušu a žije v tele. A tvoje práve aj je duch. To je pre nás ľudí, či ste intelektuálne alebo fyzicky založení, tak ťažké prijať, že moje práve ja je môj duch. Pretože ducha v podstate necítite. Vy cítite svoju dušu, ale vášho ducha vy ani nemusíte vedieť, keď sa znovu zrodíte, že ducha máte. Vy ani neviete, čo máte. Jednoducho nevieme. A preto Biblia hovorí, že Boh je duch a tí, ktorí ho vzývajú, ho musia vzývať v duchu a v pravde. A tiež som tomuto textu nerozumel, že čo znamená vzývať Boha v duchu a v pravde. Boh hľada tých, ktorí ho vzývajú v duchu a v pravde. A ja verím, že Boh hľada znovuzrodených ľudí, ktorí ho vzývajú v duchu a v pravde. My si to vykladáme, že Boh hľada uctievačov, ktorí ho uctievajú v duši a v pravde. Ale on nie. On hľada niekoho, kto ho uctieva v duchu a pravde. A preto to ti dáva úplne podľa Biblie. Tvoj duch je niečo, čo sa veľmi vystiera k Bohu. Biblia hovorí, že
kto sa pripojí k Pánovi, je s ním jeden duch. A my sme sa pripojili k Pánovi, keď sme sa znovu zrodili. A slovo jeden znamená jeden, ktorý vylučuje čokoľvek iné. Preto prvý list Jána v 4. kapitole hovorí, že taký, aký je on, taký sme aj my na tomto svete. Ja nemám také telo, ako má Ježiš, pretože viem z Biblie, že Ježiš má telo a dokáže sa dostať cez stenu. Ja sa neviem dostať nikde cez stenu. Neviem sa presúvať cez vzdialenosti, nedokážem to. Rovnako nemám dušu ako Ježiš, pretože on má vykúpenú dušu. Ale to, aký som ja na tejto zemi, rovný s Ježišom, je v duchu. Boh mi dal ducha a preto Biblia hovorí, že Ježiš sa nenazýva, nehanbí nazývať nás svojimi bratmi. Znie to tak vôbec abstraktne, že o čom to hovorím, ale pravdou je, že tvoj duch a môj duch po znovuzrodení je jedno s Pánom. Je jedno s Pánom. To hovorí Biblia jednoznačne, že v duchu si ako Pán, pretože máš jeho identitu a máš jeho podobu. A to slovo nové stvorenie znamená prototyp niečoho, čo tu nikdy predtým nebolo. My sme nové stvorenia a nové stvorenia nie sme ani telo, nemáme nové telo, nemáme novú dušu, ale máme nového ducha. Máme to, čo mal Adam a Eva predtým, ako zrešili, pretože ich duch zomrel. A preto my potrebujeme zistiť, kým sme v duchu. Potrebujeme zistiť, aký je náš duch, ktorého sme od Boha dostali. Aké je naše telo, veľmi ľahko viete zistiť, každé ráno si pozrite, ako vyzeráte. Rovnako viete zistiť, ako je na tom vaša duša. Či sa smejete, či ste smutní, radostní a tak ďalej. Ale to, aký sme v duchu, ako môžeme zistiť? Ako ja zistím, kto som? Veď to je všetko to otázka identity, že ja som syn, ale aký som? Aké je moje práve ja, ktoré som dostal od Boha? Ak by ste mali domáceho psa, no psa máte v byte, a zrazu vám pes ocíka stenu, môžete na ňo kričať, že hlupý pes, učil som ťa, aby si necikal. Ale proste je to pes. Pes bude cikať. Proste je to jeho prirodzenosť, že pes cika na to, čo je kolme. Zo psa nikdy nevychováš bábetko, ani proste mačku, ani nič. Proste stále to bude pes. Pretože jeho podstata je pes. Rovnako hriešník bude stále hrešiť, pretože je hriešník. Môže sa dobre správať, môžete ho učiť, ako má vychádzať s ľuďmi, ale stále jeho podstata bude hriešna. A Boh urobil pre nás to, že nám zmenil podstatu. Že nám zmenil podstatu. A zmenil ju v duchu, a nie v duši, ani v tele. A to je niečo, čo sám Pavel, keď čítate epištoly, tak asi najčastej, najviac problém zrozumiteľnosti vyvolávajú listy apoštola Pavla. Dokonca aj Peter to priznáva, že ani on im nerozumie. Apoštol Peter, myslím. A je zaujímavé, že Pavel hovorí aj v liste Galackým, že on prijal evanjelium skrze zjavenie. Že on sa ho neučil od človeka. Že jemu ho zjavil priamo Ježiš. Verím, že to je môj názor, že zo všetkých apoštolov najviac o duchu zjavenia mal práve Pavel. Pretože zatiaľ, čo ostatní apoštoli poznali Ježiša v tele a vedeli sa k nemu naviazať cez svoju skúsenosť v tele. Pavel s ním nemal skúsenosť v tele. On s ním mal skúsenosť len cez zjavenie. A Pavel si veľmi uvedomoval, že jeho práve je jeho duch. Tomu dávalo sílu prekonať všetky tie prekážky, ktorým stál v ceste, preto bol stroskotaný. On bol ochotný za Ježiša zomrieť, pretože on vedel, že jeho telo nie je on. On vedel, že jeho duša nie je on. On vedel, že jeho práve je jeho duch a jeho duch bude s Bohom v nebi. Proste on sa nebal smrti, pretože on vedel, kto je. A my môžeme si hovoriť, že sme syn a dcera a potom vidíme, že sa tak ako syn a dcera nesprávame. Myslíme Boží syn a Božia dcera. A je to preto, že my žijeme nie z ducha, ale my žijeme z tela. Pretože Božie slovo hovorí, že máme si vyzliec starého človeka, ktorý sa ruší v zlých klamných žiadostiach a obnoviť sa duchom svojej mysle a oblieť si nového človeka, ktorý je stvorený podľa Boha v spravodlivosti a svetosti v pravde. Na to, aby som
jednoducho žil svoju pravú identitu, musím zložiť to, že nie som to, ako vyzerám a nie som to, ako sa cítim. Ale som to, kto o mne hovorí Boh, že som. Pretože Boh vložil do vás pravú podstatu a on tú pravú podstatu opisuje v Božom slove. Preto aj v liste Jakuba je napísané o tom, že každý, kto sa znovu zrodí, má byť ako poslucháč, ktorý sa zahľadí do dokonalého zákona slobody a vytrvá. A tiež som tomuto veršu až tak nerozumela. Rozumiem tomu teraz tak, že svoje fyzické telo vidím v zrkadle. Proste ono mi ukazuje odraz môjho tela, ale zaujímavé je, že ja sa nikdy neuvidím priamo očami. Nikdy ja sa nevidím, ja vidím vás, ale ja nevidím nikdy seba, len svoj odraz. To by som musel vystúpiť zo seba, dostať sa tu a pozrieť sa, ako vyzerám. A niekedy zrkadlo vie obraz skresliť. Sú zrkadlá, ktoré vám pridajú, uberú hmotu, urobia s vyšším, nižším a tak ďalej. Dokonca ani našu dušu, keď chceme zistiť, tak Biblia hovorí, že z čiastky poznávame. Z čiastky prorokujeme. Že ani našu dušu my nepoznáme, pretože všetko to sa len zrkadlí. A od nášho ducha už vôbec nevidíme. Že ja keď chcem zistiť, kto som, kto je to, tú nové stvorenie, ktoré Boh do mňa vložil, potrebujem si otvoriť Bibliu a zistiť v Biblii, že aký som podľa Boha. Pretože Boh neklame. Ak Boh hovorí, ak Ježiš povedal svojim učeníkom, že vy ste svetlo sveta, vy ste soľ zeme, tak on im nehovorí, že vy sa stávate alebo stanete. Vy ste svetlo sveta. Nikdy nebudeš sa správať podľa... Vždy sa správame podľa toho, čomu veríme. Ak verím, že som škrob, tak škrobím. Nedám. Ak verím, že som štedrý, dám. Vždy sa správam podľa toho, o čom verím, že som. Vždycky to tak je. Len problém je, že seba sami poznávame cez to, čo vidíme v zrkadle, alebo cez to, čo cítime a vôbec nejdeme do toho, kým sme v Kristu, ako nové stvorenie. Kým je náš duch. A jednoducho ja svojho ducha môžem spoznať len cez Bibliu a viem, že Biblia neklame. Ak Biblia hovorí, že som nové stvorenie, stvorené podľa Boha v svetosti a spravodlivosti, tak som spravodlivý pred Bohom a nikto mi to nemôže zobrať. Dokonca ani moje skutky nezmenia na tom, že som v duchu spravodlivý pred Bohom. A pretože som v duchu spravodlivý pred Bohom, môžem prísť pred Boha. Mám prístup k Bohu. To je niečo, čo prinesie veľký prielom do každého života, keď človek sa prestane riadiť podľa toho, čo cíti a ako sa cíti. Lebo diabol pôsobí v oblasti citov. On ti vie dať pocit. On ti vie dať myšlienku do hlavy. On ťa vie presvedčiť tým, že tak dlho ti niečo bude obmieľať dookola, že ty tomu uveríš. A preto kľudne aj prídeš do otcovho domu alebo kdekoľvek chodíš a necítiš sa na to chváliť Boha, môžeš ho chváliť úplne v pravde. A nie si pokrytec. Práve, že ty si pokrytec, keď nežiješ svoje práve ja. Si pokrytec, ak to tak poviem na rovinu, keď nežiješ zo svojej pravej identity, ale žiješ čohokoľvek iného. A Biblia nám hovorí, že to, čo víťazí nad týmto svetom, je naša viera. Neexistuje iný spôsob, ako žiť víťazný život, ako je život viery. A nie je to popieranie faktov, nie je to popieranie emócií, ale je to žitie v najvyššej realite, ktorou ste. Že jednoducho ja sa rozhodnem veriť tomu, čo Biblia o mne hovorí, že aký som. Pretože ani ja sa nepoznám, ale môj stvoriteľ ma pozná. Nikto nevie zadefinovať produkt viac ako jeho stvoriteľ. Produkt sa sám nevie zadefinovať. Ak by vedeli hovoriť mikrofóny, aby ste sa ich spýtali, že kto sú, tak vám povedia, že som mikrofón a robím toto. Ale len stvoriteľ vie, aké ďalšie funkcie má ten mikrofón. Rovnako ani ja, ani ty sa nepoznáme. Nevieme ani, čo je do nás ukryté. Môžeš veriť tomu, čo o tebe povie niekto iný. Pretože vidí tvoje správanie, vidí ťa v tele.
A len Boh ťa pozná a Boh nikdy neklame. Ak raz Boh jednoducho o tebe povedal, že si jeho milovaný syn, tak to je pravda, pretože on je láska a stvoril ťa tak pri znovuzrodení, aby ťa miloval. Ty sa nemusíš skúmať z duše, ani nemusíš sa skúmať fyzicky, či si dosť atraktívny, ale jednoducho Boh nás stvoril, aby nás miloval. A znovu zrodil nás duplom, aby nás miloval, pretože nás chce mať navždy so sebou. A život v duchu znamená, že začnem si, to je to, prečo Pán robí, že prestávame cítiť jeho prítomnosť a chce nás voviesť do hĺbky, že ja som s tebou po všetky dni až do skonania sveta. Že ty, keď máš dar jazykov a modlíš sa v duchu svetom, modlíš sa v jazykoch, tak sa modlíš dokonalú modlitbu a neviem, koľko z vás pri tom, ako sa modlíte v jazykoch, skáče do plafónu od extázy. Ja nie. Ale modlím sa v jazykoch ďalej, pretože verím, že Biblia hovorí, že to je dokonalá modlitba, ktorú Boh vypočuje. A to neznamená, že Boh z nás chce mať zombíkov, pretože nám dal dušu a naša duša je dobrá. Ale duša je dobrý sluha, ale zlý pán. A preto Pavel často hovorí, že ste telesní. Že ste telesní. Že telesný človek nikdy nerozozná veci ducha. Pretože ich ani nemá schopnosť rozoznať. A Pavel hovorí ku kresťanom, že sú telesní. On nehovorí k ľuďom tohto sveta, že sú telesní. Kresťania sú telesní, keď žijú z duše alebo zo svojho fyzického tela. A byť duchovný neznamená, že ste v tranze a chytáte nirvánu a máte zavreté oči a idete v aute a zavriete oči a chválite pána, zdvihnete ruky a spôsobíte dopravnú nehodu. Toto nie je život v duchu. Ale život v duchu znamená v prvom rade to, čo povedal aj pán Ježiš, že ku každému, kto počuje slovo o kráľovstve, prichádza diabol, aby sa mu snažil to slovo ukradnúť. Jednoducho, keď ty nevieš, že máš ducha, tak absolútne podľa ducha žiť nemôžeš. Na to, aby si začal žiť v duchu, potrebuješ v prvom rade vedieť, že máš ducha. A ty ho problém necítiš. Preto potrebuješ podľa Biblie spoznať, aký je tvoj duch, ktorého si od Boha dostal, pretože tvoj duch nie je výsledok tvojej snahy, ale tvoj duch je darom od Boha. Proste si to dostal ako dar pri znovuzrodení, si dostal dar a si nové stvorenie. A potom, keď začneš skúmať, že ako nové stvorenie som taký a taký, ako toto je moje práve ja. Viete, ak máte nejaké presvedčenie a niečomu veľmi veríte a idete proti svojmu presvedčeniu, že vám to nie je ľahké, ak ste hlboko v srdci presvedčení, že je správne, čo ja viem, platiť dane, dajme tomu, a daň nezaplatíte, tak cítite výčitky svedomí, lebo idete proti svojmu presvedčeniu. Každý z nás má svoje vlastné presvedčenia, podľa ktorých žije alebo sa snaží žiť. A ty, keď vieš, že tvoja identita je tvoje presvedčenie, že to, kto si v duchu, je tvoje presvedčenie, je pre teba ťažké hrešiť. Lebo list Jána hovorí o tom, že kto sa narodil z Boha, nehreší. Ani nemôže hrešiť, pretože ho chráni ten, skrze koho sa narodil. A to neznamená, že po znovuzrodení nikdy nespácháš hriech. Ale to znamená, že tvoje práve ja nedokáže hrešiť. Že tvoj duch nevie zhrešiť, pretože je od Boha tak stvorený, aby nevedel zhrešiť, ale ty vieš hrešiť, keď žiješ podľa duše alebo podľa tela. A čím viac ty žiješ podľa toho, kto si, tak úplne sa začneš podľa toho správať. Ak vieš, že tvoj duch je verný, pretože Boh nám dal, Boh je verný a máme ducha podľa jeho obrazu. Boh je verný. Ja som verný. Keď som sa znovu zrodil, vernosť je niečo, čo Boh do mňa vložil. Je pre mňa ťažké byť neverný. Hovorím teraz napríklad v manželstve. Neviem podviesť svoju ženu, keď žijem v duchu. Môže prísť predo mňa najkrajšia žena na svete a moje oči ju môžu vnímať. Moja myseľ mi môže povedať, že áno, to chceš, ale môj duch povie, že nie, to nie si ty. Ty si verný a dal si sľub. A preto my čítame Bibliu a niekto si myslí, že čítame Bibliu, lebo máme. Nie. Keď čítaš Bibliu, žiješ svoje práve ja a keď čítaš Bibliu cez zjavenie, žiješ svoje práve ja a zisťuješ, kto si. Zisťuješ, že keď Biblia hovorí, že sa máme radovať vždy, tak tvoj duch to dokáže.
Tvoj duch to dokáže. Ale ty, keď to nedokážeš, tak si sa ešte nežiješ natoľko v duchu, aby si to dokázal. A to neznamená, že nebudeš plakať, pretože máme plakať s plačúcimi a radovať sa s radujúcimi. Len to znamená, že žiješ z niečoho úplne iného. A je to smutné, že keď žiješ zo svojej duše, nežiješ svoje práve ja. A nikdy nenaplníš svoje poslanie a nikdy nenaplníš svoj potenciál. Popieraš samého seba. A celý život, možno, že keď doteraz si žil podľa duše, si popieral svoju pravú identitu. Si konal proti sebe samému. A preto, aby sme mohli žiť život v duchu, potrebujeme veriť. Potrebujeme kráčať vo viere. Potrebujeme jednoducho veriť, že to, čo hovorí Biblia, je pravda. Teraz hovorím pre tvoje práve ja, toto, čo hovorí Biblia, o mne je pravda. Že keď diabol, ideš pred Boha a na teba chrli obvinenia, že toto si spravil, OK, spravil som to, ale môj duch, ktorého Boh vidí, je spravodlivý a svätý. A ja Bohu poviem, že mrzí ma to, že som to spravil, ale to zo mňa nerobí nespravodlivého. Ja pred Bohom som vždy spravodlivý, pretože ináč by som k nemu nemal prístup. Ale Biblia hovorí, že my môžeme so smelou dôverou prísť vždy pred trón milosti. Vždy. Nemusíš ľutovať a 5 hodín plakať nad hriechom, ktorý si spravil, ale ty môžeš vždy prísť pred Boha a povedať Bohu, Bože, ja ti ďakujem, že som spravodlivý v Kristu. Že on je moja spravodlivosť, on je Duch Svätý, zapečatil môjho ducha. A to, čo vidí Boh na mňa a na tebe, je tvoj duch. A len ty potrebuješ zistiť, čo tvojho ducha rozvíja, čo umožňuje tebe podriadiť dušu a aj telo duchu. Lebo keby sa nám toto podarilo, tak sme najradosnejší ľudia na svete. Naša radosť by vôbec nebola závislá na okolnostiach, nebola by závislá na ničom inom, že by sme v duchu máme depozit radosti, my máme v duchu Božiu lásku, lebo láska Božia je vyliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorý je nám daný a Duch Svätý komunikuje s môjim duchom primárne. Ak chceš zistiť všetky, Biblia hovorí v Efežanom, že Boh nás v Kristu požehnal všetkým duchovným požehnaním v ponebeských veciach. My sme brutálne požehnaní ľudia. Všetko požehnanie Boh uložil do tvojho ducha. Ale ty sa potrebuješ naučiť kráčať v duchu a keď budeš kráčať v duchu, znamená, že budeš žiť Božej vôli. Pretože len duch pozná hlbiny Božie. A v praxi kráčať v duchu znamená modliť sa o zjavenie, keď si idete čítať Bibliu. Proste Boha, daj mi ducha múdrosti a zjavenia v poznaní teba. Ja chcem, aby si mi zjavil pravdu. A potom ďalšia vec, ktorú rozvíja vášho ducha prakticky je, keď sa modlíte v jazykoch. Biblia hovorí, že kto sa modlí v jazykoch, buduje sa vo svojej najsvetejšej viere a jeho duch komunikuje priamo s Bohom. A čím viac sa modlíte v jazykoch, tým viac váš duch začne komunikovať do vašej duše a do vášho tela veci. Preto vy dokážete niečo vnímať, že váš duch niečo vystrelí. Aj fyzicky niekto dokáže vnímať bolesť. A má poznanie, že je tu niekto, koho bolí pravá ruka. Že jeho duch má poznanie od Boha a vystrelí im signál do jeho tela. A ten človek rozumie, aha, je tu, mám zjavenie o tom, že niekto je chorý. Lebo je silný v duchu. A verím, že my nikdy nezažijeme víťazstvo, keď nebudeme kráčať v duchu. Môžeme mať super duševné programy a byť super zdraví. Ale na to, aby sme naplnili naše poslanie, potrebujeme byť v duchu. A tretia praktická vec, ktorá posilňuje vášho ducha, ktorá posilňuje to, aby ste žili v duchu, je Večera Pánova. Lebo Biblia hovorí, že moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. A to nesytí tvoje fyzické telo. Ty nežiješ, ani tvoja duša tým nie je sytená, ale tvoj duch je sytený skrze telo a krv Kristovu. A ja tak, páne, chcem ti ďakovať za to, že nás berieš, ani tomu nerozumieme, prečo častokrát po znovuzrodení nás berieš na miesto, kde my neprežívame tvoju prítomnosť tak ako predtým. Ale je to akt tvojej lásky, že ty nám ukazuješ, že máme ešte niečo viac ako dušu, že si do nás vložil ducha, večného ducha a že to je naše práve ja. A ja sa, Otče, modlím, aby si nám dal ducha múdrosti a zjavenia. Aby každý, kto si začne čítať Bibliu, si mu začal zjavovať veci. Aby sme žili pod zjavením a nie pod poznaním. Modlím sa skutočne, aby sme mali zjavované pravdy. Aby sme poznali, kým sme v tebe, ako nové stvorenie, čo si do nás vložil, aká je naša pravá identita, aké je naše pravé ja. Žehnám, páni, každému jednému z nás, aby žil svoje pravé ja, aby nepopieral svoje pravé ja. Osloboď nás od telesného kresťanstva. Osloboď nás od života len podľa duše, kedy duša nám diktuje, ako sa máme správať, kedy duša nám diktuje to, čo máme žiť, ale dovol nám vojsť do hlbín ducha, aby sme boli najpraktickejší ľudia,
Žiť v duchu je veľmi praktické a otvárať sa potrebám druhým, ale vieme, že to nerobíme preto, že sa do toho nútime, ale vieme, že taký sme, pretože ty si taký, milujúci Otec. A ja toto žehnám a modlím sa, Pane, za každého, kto ešte nie je nové stvorenie. Jednoducho ešte nikdy nezažil znovu zrodenie a si myslí, že je kresťan, ale nikdy sa nenarodil znovu. Nikdy nepochopil, že nie je to o tom, ako sa správa, ale je to všetko o tom, či sa narodil znovu a či ti patrí. Tak sa, Pane, modlím za tých ľudí, ktorí hľadajú a nerozumejú tomu, že prečo oni sa nevedia s tebou prepojiť, pretože nemajú ducha obnoveného. Tak žehnám, Pane, aby tí ľudia mohli sa narodiť znovu, aby sa narodili v duchu. A ja deklarujem a prehlasujem, že Otcov dom žije v duchu, prakticky. Že nie je to žiadne mystické absolutórium, ale že to je praktické kráčanie v poslušnosti a v napojení na Ducha Svätého. A Duchu Svätý, naplň teraz každého jedného z nás. Naplňaj každého jedného z nás a ak toto je iba začiatok cesty pre mnohých z nás, tak nás zober oveľa hlbšie. Aby sme mohli dobre dobehnúť do cieľa. Aby sme sa raz mohli postaviť pre Tvoju tvár a mohli sme počuť slova dobrý a verný sluha, aby sme mohli naplniť naše poslanie a povolanie na tejto zemi. A ja Ti ďakujem, že Ty nám chceš pomôcť, pretože Tebe na tom záleží viac ako nám. A ja Ťa za to chválim a vyvyšujem. Amen.